Pozdravujem. Dnes som sa rozhodol, že idem premiesť jedno včelstvo na medzi steny. Bolo to produkčné včelstvo. Už som im odobral medníky a lietavky sú v práci, makajú, čiže teraz mám tú vhodnú chvíľu, správny čas, aby som ich poometal. Čiže všetky tieto ramiky premietiem na nové medzi steny. Včielky budú mať jeden deň hladovku, na ďalší deň krmím cukerným roztokom 1:1 na nových medzistenách. Zhruba na 5. deň preliečujem či už varomedom, alebo varidolom, alebo iným prípravkom, to ešte sa rozhodnem. Zhruba za 7-8 dní majú vystavaných asi 5-6 ramikov. Mám tu už nachystaný úľ, všetko nové medzistienky, komorovacie prepážky, čiže pekne ich poometám, posadím na nové dno a včelstvo bude pripravené na budúcu sezónu. Zhruba za 2 týždne im podstavím ešte jeden nadstavok ečkový, do ktorého ich zakrmím. Najprv z vrchu a potom im to podstavím na samý spodok. Čiže takto moja metóda.